ten hráč to nie je. Viete o tom, kto získal tento rok zlatú korčulu? Nevieme. Niekto z Martina, bol kedysi v Bystrici. A vedeli sme mu dať zo 5, zo 6, zo 7 kúskov. Nebudem hovoriť to meno, ale tá zlatá korčula patrí niekomu úplne inému. Chceli by sme to dať na pravú mieru, takže máme tu zlatú korčulu a odovzdáme ju najlepšiemu hráčovi play-off Tomáš Šurový. Že bude napustená šampanským. Krásna zlatá korčula vyrába Marek Škamla. Surko, stále sa ozývali také hlasy zo šatne, že prídeme na námestie, koľko tu bude ľudí, tak myslím si, že nás teraz mrzí, že to námestie je také malé, pretože to námestie je úplne zaplnené, ako si to, Surko, užívaš ty, Banskobystričan, v rodnom meste, a toto pod tebou. Tak v prvom rade ďakujem veľmi pekne za podporu celý rok a tento titul je pre všetkých Bystričanov z celého regiónu. Tá spolu s nami sme to dokázali pre vás ľudia. Ďakujeme krásne. Suro, v ruke držíš zlatú korčulu. Kedy si ju budeš najbližšie? Tak samozrejme ďakujem chalanom, že mi to takto spravili a spolu sme to dokázali, a to najhlavnejšie, čiže je to všetkých korčula a radšej nebudem obúvať. Ďakujem pekne ešte raz. Keď som bol tak blízko pri tej korčuli, tak vyzeralo, že už všetci ju aj mali na nové, ale uži si ju, samozrejme. Teraz sa mi trošku strátil z dohľadu 26-ka. Kto má 26-ku? Míšo? Míšo? Míšo?